Dobrý večer želám, digitálni diváci. No tak, po gréckej kríze má prísť portugalská, potom španielská, potom je na rade naša kríza. Čo znamená, že salama čingov bude o tie 2-3 eurá drahšia. V týchto neľahkých časoch sme sa s vedením televízie dohodli, že počas počasia môžete hlasovať o 3 krásne dovolenky. Prvá je zájazd do Istanbulu po stopách Šeherezády, druhá objavte krásy Severnej Kórey, samozrejme aj s návštevou skanzenu Červených Kmérov, no a tretia predĺžený víkendový pobyt v zatuchnutom stane z festivalu Pohoda v tesnej blízkosti zástupu legendárnych Tojtojek. Ja som sa rozhodol pre dovolenku v hoteli Kisák s polpenziou, spoločnou kúpeľňou a hromadnou toaletou. Zaujala ma totiž ponuka s možnosťou fakultatívneho výletu po stopách Hannibala Lectera. Inak doporučujem, minulý rok som bol s Kvidušom pri veľmi peknom jazere za Slovnaftom. Kvidušo sa tam hral s masnými okami na vode. Bol taký zlatý, že vracal späť tie polepené kačičky na hladinu jazierka do lona prírody, kam aj patria. No ale prejdeme však teraz k počasiu, ktoré je teraz oveľa dôležitejšie ako moje myšlienky a pocity. Zostaňte s nami, pretože v závere sa spojíme telefonicky s Peťom Modrovským, ktorý nás bude aktuálne informovať o nečakanom rozchode s Adelou. Takže ideme na to. Zo západu sa na nás chystá tento zvlnený studený front, z ktorého bude u nás zajtra pršať. Zajtra sa spomínané zrážky vyskytnú najmä na severe a východe a môžu byť aj poriadne intenzívne. Teploty zostanú stále vysoké a budú sa udržiavať v intervale 30 až 35 stupňov. V noci bude prevažne poloblačno a najmä na západe rátajte s prehánkami alebo búročkami. Do rana sa ochladí na tých 22 až 16 stupňov. Dnešné upozornenie platí, milí televízni diváci, na búrky, krupobytie, intenzívne lejáky a poriadne horúčavy. Zajtra bude prevažne polooblačno až oblačno, miestami sa vyskytnú prehánky a búrky, ktoré môžu byť sprevádzané intenzívnymi lejakmi, krúpami a nárazovým vetrom. Denná teplota vystúpi na tých 27 až 36 stupňov. Podobne bude aj na horách. Vo výške 1500 metrov má byť okolo 20 stupňov. Na Popradskom plese je zvýšený zákaz krmenia rybičiek rohlíkmi. Bio sa zmení na číslo 3, čo je mierna záťaž. Aj v ďalších dňoch počítajte s vysokými teplotami. Tie prehánky a búrky nás neminú, ale o tom vás už bude informovať môj mladší kolega doktor Ilko v zajtrajšom Teleráne. No a teraz sa spojíme s Petrom. Peter, počujeme sa? Áno. Ahoj Peter, ako sa máš? Vítaj. Aká je aktuálna situácia u vás? Tak teraz som práve na tréningu, všetky vás srdečne pozdravujem, akorát skúšam s Katkou Štúmfovou novú čaču. Peťo, pozdravujem aj Katarínu, samozrejme, držíme palce. Vieš, že na toto som sa nepýtal. Všetci sme v očakávaní, čo sa deje vo vašom živote s Adelou. Predsa boli ste pár snov? Áno, rozumiem ti, Ďuro. Vieš, len tak je to trochu zložité. Adelka mi našla ráno v počítači adresu molotneženy.xl a trochu to nahnevalo, tak no, samozrejme nevyvrátené ponožky po byte a keď som jej dal do polievky vegetu s glutamanom, tak sa dielo dokonalo a my sa teraz cez to nevieme nejako preniesť. Peťo, myslíš, že to Adela cíti rovnako? No, tak Adela je perfektná žena s veľmi výrazným úsudkom. Má toho teraz veľa, počul som tiež, že sci-fi tiež nepridáva, už má to všetko akurát tak pokrk. Tak potrebuje oddych. Včera večer sme išli pozerať film, no a ona chcela pozerať Rambo 2 a Harry Potter a Magická bakula, tak chápeš. Rozumiem, Peter, nemáš to ľahké. Ale nechcel by si prehodnotiť svoje zlozvyky v domácnosti a vstúpiť do seba, pozrieť sa do svojho vnútra, byť Adele skutočnou oporou? Ale jasné, samozrejme, pracujem na tom. Máš pravdu, malo by to tak byť. Budem na tom robiť. Ozaj, Ďuro, nemáš náhodou číslo na vešticu Teodoru? Peter, mám, po vysielaní ti brnknem. Ja vás pozdravujem, ďakujem ti za rozhovor a želám pokojný zvyšok víkendu, milí televízni diváci. Dovidenia.